Na štartovom poli bola Tamara Mesíková, druhá najmladšia pretekárka. V kvalifikácii obsadila 44. priečku a síce do hlavnej súťaže sa neprebojovala, tak pre Slovensko je to obrovský úspech, pretože ide o najmladšiu Slovenku, ktorá sa predstavila vo svetovom pohári. Prvá bola Viktória Šidlová pred 3 rokmi. A teraz Tamara je druhá žena, ktorá nastúpila do kvalifikácie svetového pohára. A vzhľadom na jej vek v 15 rokoch nezabudnutelné skúsenosti. Som ráda, že som tam mohla skákať so svetovými pretekárkami a dievčatami, čo boli na olympiáde. A my si to vážim. Ty si mala stres nejaký? Tak bol to prvý svetový pohár, tak som určite mala stres, ale boli to nové skúsenosti. Tamara si mohla zmerať sily s tými najlepšími skokankami z celého sveta. Bola tam olympijská víťazka z Pyeongchangu, takže dvojnásobná olympijská víťazka Urša Bugatajová zo Slovenska, takže všetky ženy sveta tam boli. Z Rakúska sa sťahovali rovno do Poľska, kde na veľký športový talent čakali juniorské majstrovstvá sveta. Tu dosiahla svoj zatiaľ životný výsledok. Zobaczymy, czy da radę jeszcze poprawić się w drugiej serii. Oj, troszeczkę przechylają ją w lewą stronę, ale poza granicą. Na majstrovstvách sveta juniorov sme si splnili taký cieľ, postup do finálového kola. To znamená medzi 30 najlepších dievčat a 25. miesto hodnotíme veľmi pozitívne. Môžu sa slovenskí fanúšikovia a fanúšikovia z Banskej Bystrice tešiť, že o pár rokov budeme povzbudzovať Tamaru Mesíkovú na tých vrcholných podujatiach, tak ako dnes Petru Vlhovú? Veríme tomu, že sa k tomu postupne prepracujeme a robíme všetko preto, aby nám to vyšlo.